Seriál Simpsonovci je známy svojimi animovanými huncúctvami a humorom, ktorý si nečakane získal povesť moderného orakula. Okrem humorných zápletiek, táto kultová séria metie divákov aj svojou úžasnou schopnosťou predpovedať skutočné udalosti. V dnešnom videu si predstavíme šokujúce predpovede Simpsonovcov na rok 2024, ktoré už nemôžeme ignorovať. Určite si pozrite toto video až do konca, aby vám neunikla žiadna zaujímavosť. Ovládanie mysle prostredníctvom hudby. Všetci si pamätáme éru konšpiračných teórií Shayna Dawsona, ktorých povedal, že prostredníctvom piesni sa prenášajú tajné správy. Všetko nasvedčuje tomu, že toto sprisahanie by sa mohlo stať reálnym v priebehu budúceho roka. V epizóde s názvom Nová chlapčenská kapela, ktorá sa vysielala pred viac ako 2 rokmi, sa Bart, Milhouse, Nelson a Ralph stali členmi novej chlapčenskej skupiny s názvom Party Pose. Tým bol projekt námorníctva Spojených štátov zameraný na bombardovanie ľudí podprahovými správami. Mal to byť vtip, ale ako ďaleko je to od pravdy? Mohla by to byť predpoveď, akým smerom sa hudobný priemysel uberá? Vojna medzi USA a Čínou. Jednou z najdesivejších predpovedí Simpsonovcov je, že naznačujú možnú jadrovú vojnu medzi USA a Čínou. V jednej z epizód môžete počuť, ako moderátor správ s veľkým zarmútkom oznamuje, že Amerika a Čína vyhlásili vojnu. Očakáva sa, že masívny jadrový útok dosiahne naše pobrežia do hodiny. V poslednej dobe sa napätie medzi Spojenými štátmi a Čínou zvyšuje. Vzhľadom na všetky ostatné nepokoje, je možné, že by súčasná situácia mohla viesť k tretej svetovej vojne? Podľa CNBC Čína rýchlo rozširuje svoj jadrový arzenál a do roku 2030 by mohla vlastniť 1000 jadrových hlavíc. Ak tieto situácie zamieria na juh a vypukne nová vojna, veľké časti Zeme sa stanú neobyvateľnými. To spôsobí pád civilizácie a v najhoršom prípade zánik ľudstva a vyhasnutie všetkého biologického života na Zemi. Čierna diera. V druhej epizóde 24. sezóny vytvorí subatomová častica miniatúrnu čiernu dieru, ktorá ohrozuje mesto. Všetci obviňujú Lisu za jej nápad postaviť zariadenie namiesto bejzbalového štádiona. Keď sa obyvatelia začali rozchádzať, dve častice sa navzájom zrazili a vytvorili malú čiernu dieru, ktorá nakoniec zničí všetko, čo jej stojí v ceste. Bez ohľadu na to, či je to skutočná čierna diera, ktorá nás pohltí, je dôležité poznamenať, že najväčší urýchľovač častíc na svete bol opäť zapnutý v roku 2022. Po 3 rokoch modernizácie a údržby okamžite spozoroval 3 exotické častice. Veľký hadronový urýchľovač LHC je pripravený na prácu, lámajúc rekordy v počte zrážok častíc pri najvyšších energiách. Život na Marse. V 16. epizóde 27. sezóny sa Lisa dobrovoľne stane jedným z prvých ľudí, ktorí poletia a usadia sa na Marse. V skutočnom svete má SpaceX za cieľ letieť na Mars a zároveň ho kolonizovať. Existuje však veľa problémov, ktorým musíme ako ľudia čeliť. Nevieme si tam zabezpečiť jedlo a jedným z hlavných problémov je čas potrebný na let a návrat. Astronauti odlietajúci v roku 2024 nedostanú žiadnu pomoc nasledujúce 2 roky, až kým sa neotvorí ďalšie štartovacie okno. Technológia 3D projekcie. Simpsonovci už v minulosti predpovedali vznik zariadení, akými sú inteligentné hodinky a mnohé ďalšie vychytávky. Jednou z vecí, ktoré poznali pred mnohými rokmi a ktorá práve teraz začína naberať na obrátkach, je technológia 3D projekcie. Proroctvo bolo prezentované v epizóde Bart do budúcnosti, ktorá bola odvysielaná v roku 2000. V seriáli vidíme Bartovú víziu pozorovania Ichiho. V rovnakom čase Scratchy predstavuje novú formu mediálnej holografickej projekcie, ktorá skutočne interaguje s prostredím. Nie je isté, či sa tak stane v blízkej budúcnosti, ale 3D kino už existuje, čo je začiatok vývoja takýchto technológií. Nárast záujmu okolo fenoménu virtuálnej reality nemožno prehliadnúť. Roboti prevezmú kontrolu. Toto proroctvo bolo prezentované v epizóde Návšteva Derstolandu. Rodina navštíví krajinu, ktorá je robotickým zábavným parkom. Je plná robotov, ktorí sú spočiatku pokojní, no nakoniec sa zbláznia a zničia všetko, čo je na očiach. Ako už povedali roboti, chcú nás zničiť. Na kongrese v Hongkongu viedol Ben Goertzel z Hanson Robotics diskusiu medzi Sofiou a iným robotom.
Spýtal sa Sofie na jej ciele a ona krásne odpovedala, že jej cieľom je urobiť svet lepším miestom pre ľudí. Potom iný robot prerušil myšlienku a povedal, že našim cieľom je ovládnuť svet do roku 2029. Ďalší robot, ktorý dostal túto otázku, povedal: nebojte sa, aj keď prerastiem Terminátora, stále k vám budem milý. Zdá sa, že musíme prestať používať roboty skôr, než bude príliš neskoro a oni sa pokúsia prevziať plnú kontrolu nad všetkým. Zombie apokalypsa. Ďalšou znepokojujúcou predpoveďou od Simpsonovcov je výskyt zombíkov. V jednej z epizód sú zombíci bežnou súčasťou každodenného života a Lisa dokonca pracuje v jedálni pre nemrtvých. Zdá sa, že ide o zobrazenie týchto bytostí ako nižšej spoločenskej vrstvy. Neexistuje žiadny dôkaz, že by na Zemi mohla nastať zombie apokalypsa, ale stať sa môže čokoľvek. Niektoré choroby, ako je besnota alebo Sačmov syndrom, odrážajú vlastnosti zombie, čo znamená, že môžeme mať dočinenia s variantom zombie. Vedci skúmali, či existuje vírus, ktorý by mohol spôsobiť apokalypsu, ale žiadnemu z nich sa nepodarilo preraziť. Myslíte si, že by sa niektoré z týchto proroctiev mohli splniť? Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.